Čaute ľudia, vítam vás z nového videjka a v tomto videjku budeme hodnotiť levely z Geometry Dash na tému Doors, takže poďme na videjko. Je to nájsť. Doors. D-O-O-R-S. No, máme to tu. Už som si posťahoval tieto Doors a ktoré som už aj hral. Takže poďme si ich od najnovšieho alebo od najstaršieho. Poďme. Doors Roblox od Gabriela Mariela. Budeme ich hodnotiť, takže poďme na to. Prvý. Boho, toto je dobre zatiaľ. No! Skryť. Dobre. Dobre ľudia, tento level hodnotím 8 z 10. Dorsey Grill One od Liama 1975, poďme na to. Pomoc. Pomoc! Co tak? Na prvý pokus. Tento level hodnotím 3 z 10. Veľmi zlá kvalita, animácie to je asi za tie 3 body, ale v pohode. Poďme na ďalší level. Doors and Keys by Louis Style X. Poďme na to. What the hell? What the fuck? A few minutes later. Poďme na to. Čo je toto z Doors má spoločné? What the fuck? To v čom som? Ale on ma stalkuje. On sere šípy. On sere šípy. Sere šípy. Čo má tento level Doors? Minus 10. Ďalší level. Doors Roblox by XDDDGG. Poďme na to. What the hell? What the hell? A teraz si užite kompiláciu smrti. Čo mám robiť? Zase! Ale čo mám ja robiť? Za loď. Za loď! Ale čoho? Ale čo ma necháš? Nie, nie! Chcem ma žiť! Čo mám robiť? Škibidi toilet, škibidi toilet. Ja už niekoho zabijem. Prosím, už ma pustíte. Chcem už dvere z toho. Už nechcem tu byť v skúse zomrem, alebo v kuse zomrem na dverách 65. Myslím. Let me go. Yes. Burger. Čo mám robiť? Ale... Dobre. Tento level hodnotím 10. Len to neviem dohrať, lebo som noobík, bohužiaľ. Pixel Loka. Practice recommended. Ale... Škibidi toilet. Čo mám robiť?
Čo si... 12 seconds later. Ako žijem? Dobre. Počkaj. Túto mapu hodnotím 9 z 10. Je to pekná mapa, ale nedá sa tam vidieť nič, takže neviem ako to skákať. Takže ľudia, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Nezabudnite dať like, odber a vidíme sa u ďalšieho videjka. Čau.